Na trojke 74 Michal Novský. Na štvorke 49 Paul Marko. Na pečke bývalý junior, momentálne už taký chlapný Matúš Lavo 94. Na šestke bude 150 Miroslav Zemianský so sedmičkou. Na 7. miesto a spojkou Robert Kapajčík z Košička, jazdiaci KTM Endurák, bude si vyberať ako 7. 8. si bude vyberať 322 Pavol Repčák, 9. 152 Jaroslav Štrbek a na 10. 525 Radoslav Matula. Takže to budú borci a prvých 10 borcov početnej 30-člennej skupiny, ktorá sa vydá na trať o chvíľočku a všetko je pripravené na štart, takže dámy a páni, enjoy a uvidíme, kto dá holšat z týchto rýchlych strelcov. Takže toto je najrýchlejšie jazdci dnešného dňa, takže sledujte. Konfigurácia motorov naznačuje všetko k tomu, že bude odštartované. Máte sa na čo tešiť, sa pozrieme aj bližšie, kto dá holčas. To bude fakt zaujímavé, títo jazdci sú fakt rýchli a tie prvé zádavky to bude fakt tesné. V rukách Niky je už na... Vykopal dobrú drážku a to populilo favorita aj v meraného tréningu.